XRP, čo to je? Zaujíma vás svet kryptomien, ale neviete, kde začať. Dnes sa ponoríme do XRP, digitálneho aktíva, ktoré vyvoláva veľa otázok. Pripravte sa na prehľad, ktorý vám pomôže pochopiť, čo XRP skutočne je. XRP je digitálna mena vytvorená spoločnosťou Ripple Labs. Často sa zamieňa so samotnou spoločnosťou Ripple, ale je dôležité rozlišovať. XRP je navrhnuté ako rýchlejší a lacnejší spôsob prenosu peňazí cez hranice. Na rozdiel od Bitcoinu, XRP nepoužíva blockchain založený na Proof of Work. Namiesto toho využíva konsenzuálny protokol, ktorý je energeticky efektívnejší a transakcie sú rýchlejšie. To umožňuje takmer okamžité a lacné medzinárodné platby. XRP funguje ako mostová mena. To znamená, že uľahčuje výmenu medzi rôznymi fiat menami. Predstavte si, že chcete poslať peniaze z Európy do Mexika. XRP môže slúžiť ako prostredník, ktorý urýchli a zlacní tento proces. Sieť XRP Ledger je decentralizovaná databáza, ktorá zaznamenáva všetky transakcie. Validátori overujú transakcie a zabezpečujú integritu siete. Tento proces je oveľa rýchlejší ako tradičné bankové prevody. Medzi hlavné výhody XRP patrí rýchlosť a nízke transakčné poplatky. To ho robí atraktívnym pre finančné inštitúcie a jednotlivcov, ktorí často posielajú peniaze do zahraničia. XRP tiež spotrebuje menej energie ako Bitcoin. Na druhej strane, XRP je centralizovanejšie ako iné kryptomeny. Ripple Labs vlastní značnú časť XRP, čo vyvoláva obavy o kontrolu a manipuláciu s trhom. Budúcnosť XRP má potenciál zmeniť spôsob, akým sa peniaze pohybujú po svete. Ak Ripple získa dôveru finančných inštitúcií, XRP by mohlo zohrávať dôležitú úlohu v globálnom platobnom systéme. Je dôležité si uvedomiť, že investovanie do kryptomien je rizikové. Pred investovaním do XRP si dôkladne preštudujte všetky dostupné informácie a zvážte svoje finančné ciele. Chcete sa dozvedieť viac o iných kryptomenách? Prihláste sa na odber nášho kanála, sledujte nás pre ďalšie vzdelávacie materiály. Začnite svoju cestu do sveta kryptomien ešte dnes.